Ahojte, dnes vám chcem predstaviť nový byt, ktorý budeme mať v ponuke. Jedná sa o jednoizbový byt, 32 m2, k tomu prislúcha balkón, pivnica a parkovacie státie. Máme to v novostavbe Bellatrix, ktorá je práve za mnou. Jedná sa o jednu z najkvalitnejších novostavieb, ktorá má také komunitné bývanie, ktoré by som veľmi odporúčal všetkým klientom. Nie je tu veľa bytov, len 3 byty na poschodí, 4 poschodia a jediná funkčná zelená strecha v Košiciach. Poďte sa pozrieť. Ak sa vám páčila videoprehliadka tejto nehnuteľnosti, veľmi rád vám ju osobne aj predstavím. Je aktuálne na predaj, dlho nebude. Jedná sa o posledný byt.